Well, let's go. But I'm Gerald, and I can always have just what I want. She's the baddest, I would love to flaunt. Take her shopping, you know Yves Saint Laurent. But no, she ain't with it though. Minifilm od Redsimisa. Chlapček sa rozhodol, že vyrazí so svojím psíkom na vychádzku. Išiel na húpačky a na šmiklavku. Potom išiel zase na šmiklavku. Ale tam sa potkol o kameň a rozrazil si koleno. Chcel ísť na lavičku. A aj sa mu to podarilo. A tam spoza neho vybehol zombík. Potom k nemu došiel pán a volal o pomoc. Ale bolo to márne, lebo chlapec už bol mŕtvý. Chlapcovi ostal len malý smutný psík.